Počúvate Pálenicu Borisa Filana, program s tými a o tých, ktorým to páli. Mojím dnešným hosťom je prvý slovenský kozmonaut, plukovník Ivan Bela. Vítajte na Zemi. Ďakujem veľmi pekne. Vy ste prežili mladosť pri Hrone, v Brezne. Chodili ste do Lopia na zmrzlinu? Tak samozrejme, ani nie tak pri Hrone. Skôr to bol Vajskovský potok, ktorý preteká Dolnou Lehotou. Ale pri Hrone som strávil tiež čas svojej mladosti, pretože som chodil na základnú školu do Podbrezovej, kade Hron preteká. A čo sa týka Lopejskej zmrzliny, tak tá je, si myslím, v tom regióne povestná. A samozrejme, do dnešnej doby, keď idem okolo, nevynechám tú príležitosť, aby som ju neochutnal. My keď sme boli deti, sme snívali o troch veciach. Každý chlapec chcel mať nožík, rybičku, dobrý prak a toľko peňazí, aby si kúpil dvojfarebnú šumienku. Tá stala 25 halierov. A keď sa na ňu naplulo, tak si čala a dala sa všelijak vyfarbiť. Na šumienku mi dali naši, rybičku, nožík som mal, ale prak nie. Nemyslel som len také parôžky, ale dobrý taký profi. Viete, ako som si to splnil? Minulý rok na Vianoce som ho kúpil synovi. Áno. A to je vec, ktorú dospelí ľudia robievajú. Že si plnia nesplnené sny tak, že to umožňa svojim deťom. To je všeobecný trend, že tí dospelí ľudia snívajú aj v dospelom veku a mnohým z nich sa práve tieto detské sny podarí splniť si v tom dospelom veku, či už osobne sami sebe, alebo prostredníctvom tých detí. U mňa samozrejme tiež som mal mnohé sny v detstve, ktoré sa mi nepodarilo splniť vďaka situácii, ktorá vtedy bola. Bol som obyčajný chlapec z dediny, z robotinskej rodiny, takže tých peňazí nebolo na zbyt. Snívali sme o čomkoľvek, ale tie vysnívané rybičky a praky, to nebol problém. Rybičku som síce nemal, ale vždycky sa v kuchyni našiel u mami nejaký ten nožík, ktorým som si mohol vystružlikať nejaký ten luk alebo nejakú tú pušku. Čo sa týka praku, tak tam tiež nebol problém až na jeden pokus, keď som sa snažil spraviť si prak a nenašiel som žiadne vhodné materiály, až jedny otcové topánky a potom sa zistilo, že to boli najnovšie, najlepšie topánky, čo mal a keď som mu z nich vyrezal jazyk, tak on mi skoro vyrezal jazyk tiež, takže sny sa plnili aj v detstve, tie, ktoré sa nepodarilo naplniť, sa snažíme plniť si v dospelosti, či už osobne, alebo ako bolo povedané, cez tie deti. Vy ste boli najlepší príslušník pochodovej jednotky. Podľa čoho sa posudzuje kvalita pochodu? Každá armáda má svoje vlastné normy a predpisy, ako má poradový krok vypadať. Už si pamätám z gymnaziálnych čias, keď som navštevoval vojenské gymnázium. To je vojenský balet. Áno, jeden z mojich veliteľov hovoril, že poradový krok je najvyššia forma tanca, pretože v poradovom kroku sa súdi elegancia, sila, dynamika, rytmus, proste všetko to, čo sa vyžaduje aj v normálnom klasickom alebo akomkoľvek inom tanci. Áno, ale musí mať človek aj nadanie na to však, lebo Marian Labuda alebo ja nie sme celkom ideálni do šíku a do pochodového útvaru. Však? Tak je to samozrejme trošku dané aj od prírody, pretože človek musí mať trošku zmysel pre rytmus a hlavne musí mať koordináciu pohybov. Ja som zažil na vojne kolegov, ktorí sme hovorili synchron, pretože nevedeli sa naučiť za tie 4 roky pochodovať a nevedeli skoordinovať tie pohyby tak, aby to vyzeralo naozaj ako poradový krok. Išli súčasne jednou rukou, jednou nohou. Ste sa im posmievali? Čo? Ťavý krok. Neposmievali sme sa, pretože väčšinou na to doplácala celá jednotka. Ako náhle sa vyskytol problém, tak v podstate sa cvičilo až do mŕtva, kým tá jednotka nepochodovala tak, ako má. A vy ste od Boha talent na pochodovanie? Tak neviem, či na pochodovanie, ale... Tak keď ste boli najlepší v tej pochodovej jednotke? Tak to bolo ešte v roku 1980, keď som sa ako žiak prvého ročníka vojenského gymnázia... Prepáčte, socialistický pochod je iný ako kapitalistický? Myslím si, že v tomto poradovom kroku sa nič nezmenilo. Nie, ani v iných veciach nie. To musia posúdiť iní. Ale... Kto to posudzuje a čo posudzuje na tom pochodovom kroku? Čo vás ocenili, že ste tak najlepší? To, čo som spomínal u toho, keď to porovnával s toho, že to je najvyššia forma tanca. Ako som vraval, držanie tela, držanie svojho miesta v tom tvare, nesmie vyčniať, nesmie predbiehať, nesmie zaostávať, musí správne klásť nohy, správne pohybovať rukami. Je to, ako som povedal, náročné na koordináciu pohybu. Čo tam vznikne, aký efekt, keď sa skúšajú nové mosty tým, že nechajú pochodovať cez ten most nejakú jednotku?
Tak v podstate je to efekt ten, že tam vzniká sila, ktorá je stále rytmicky udeľovaná a i napriek tomu, že je to stále rovnaká sila, tým, že je presne rytmicky udeľovaná, môže vznikať amplitúda, ktorá túto silu znásobuje a môže dojsť k rozkývaniu toho mosta tak, že sa môže rozsypať. Volá sa to parademarš. To sú slávnostné okamihy, keď tie jednotky a tí vojaci pochodujú tak až strojene, trošku ako baletní roboti. Ale predsa odborník to ocení. Ktorá armáda podľa vás naozaj pochoduje tak najpôsobivejšie? Je to vecou vkusu každého, takisto ako obliekanie. Tak ale keď vy si pozrite ho, že aj ale tí krásne pochodujú, s tými by som si zapochodoval. Náš krok poradový je tiež veľmi pekný, pretože nie je nejak zbytočne prečačkaný, nie je nejak zbytočne komplikovaný, je maximálne efektný a maximálne efektívny, tak, aby ten vojak vydržal týmto poradovým krokom pochodovať čo najdlhšie. Ale raz, dvakrát v živote by ste si nechceli dať aj ten afektovaný, taký ten, jak tí Rusi išli? Tak samozrejme v rámci nácvikov sme si skúšali ako zo srandy rôzne typy pochodov, ale vravím, niektoré na náš kus sú až tak preumel, že je to fakt len čiste pre efekt, ale skutočný význam toho poradového kroku sa stráca, pretože takýmto preefektovaným poradovým krokom neviem, či by vojska vydržali pochodovať dostatočne dlhú dobu na dlhých presunoch. To vám tiež tak vykozlo, keď sme sa o tom bavili, že ej, ale sme sa napochodovali, že kým príde už k predvedeniu toho vrcholného čísla, ten tréning je namáhavý, dlho trvá? Samozrejme, ja si pamätám hlavne ten rok 80, keď sme sa zúčastnili tej veľkej vojenskej prehliadky v Bratislave. To boli desiatky kilometrov našlapaných, či už na výcvikových strediskách, priamo na vojenskom gymnáziu. Potom sústredenia boli na letisku na Sliači, kde sme po dĺžke celých rolovacích dráh, alebo aj po samotnej letiskovej dráhe pochodovali z jedného konca na druhý, niekoľkokrát v podstate za hodinu, takže to boli desiatky kilometrov našlapaných, než sme sa dostali do samotnej Bratislavy, kde to boli zase desiatky kilometrov našlapaných už priamo v uliciach, kde sa mala samotná prehliadka uskutočniť. Takže nie je to jednoduché. Priviezli vás autobusmi? Samozrejme, autobusmi. Škoda, mohli ste prísť peši. Tak zase by sme sa okrátili o ten nácvik už priamo v mieste, kde bolo treba nacvičiť rozmiestnenie jednotiek a samotné úkony a povelovú techniku. Až teraz som pochopil, keď sa o niekom povie, že je v dobrej forme, že ten je ale našlapaný. Áno, doslova sa to dá použiť aj v tomto slova význame. Čítal som s vami rozhovory a vy tam hovoríte takú milú vec, že ste vždy túžili lietať a že ste začínali tak, že ste tam doma u vás skákali zo stromu na strom. Keby som videl, že to robia moje deti, tak by som asi sa snažil im to zabrániť. Keby som to chcel povedať hrubo, tak ich radšej preventívne zabijem, aby sa nezmrzačili. Pretože hneď za našim barákom bola stará píla, ktorá sa už rozpadávala a ktorá sama o sebe už padala, prelamovali sa tam klády. A my sme i napriek tomu lozili po tých kládach, vrzgalo to, praskalo to. Ale v podstate vtedy ten púd seba záchovy asi nebol taký silný ako teraz. Takisto sme hrali na haňačku na tých smrekoch, že sme sa každý sme vyšplhali na nejaký smrek, povedalo sa, kto má babu a museli sme sa naháňať tak, že sme sa nemohli zeme dotknúť nohami. To znamenalo rozhýbať ten vrcholec a preskočiť z jedného smreku na druhý v tej výške 15, 20, 25, možno aj 30 metrov. Takže do toho vzduchu ma to vždycky lákalo. No, my keď sme mali babu, už sme nelozili po stromoch. To sme chodili baba do cintorína, tam sme sa učili boskavať a fajčiť. Ešte aj vysadkar. Vás asi zaujíma, baví a láka všetko nebezpečné. Tak samozrejme, ten adrenalín, to riziko môže byť pre niekoho nepríjemné a pre niekoho je to také príjemné šteklenie. Moja cesta do vzduchu, ako ste sme už spomenuli, začínala od tých stromov, potom cez to skákanie, kde ten pobyt vo vzduchu bol len niekoľko sekúnd, kým ten človek nepreletel nejakých tých 30-40 metrov, ale už tieto skoky v podstate vo mne vytvorili akýsi proste taký background, to zázemie, pretože áno, toto je tá dimenzia, kde by som chcel stráviť zbytok života. V podstate od skokov na lyžiach, kde som sa presvedčil, že áno, skúsim to cez ten vzduch, potom na gymnáziu v 3. ročníku, keď sa naskytla možnosť, som začal skákať na padáku. Absolvoval som základný parašutistický výcvik v Očovej, kde ten pobyt vo vzduchu už bol výrazne dlhší a kde som sa utvrdil, že áno, vzduch, to je tá dimenzia, to je ten priestor, kde chcem smerovať svoje ďalšie fungovanie a v podstate
Vtedy som sa rozhodoval o tom, čo, ako bude sa ďalej rozvíjať moja kariéra. Tak jednoznačne to smerovalo ako k letectvu, pretože tam ten pobyt vo vzduchu je najdlhší, najkrajší, najromantickejší. A ako zálohu som mal výsadkové vojsko, že keby som sa nemohol stať pilotom, tak predsa len v tom vzduchu zostanem ako parašutist. Jeden príslušník špeciálnych jednotiek povedal niečo, čo na vás 100% sedí. Keď sa nebojím, tak sa núdim. Mojím dnešným hosťom je prvý, a neviem, prečo mám také zvláštne tušenie, že aj posledný slovenský kozmonaut, plukovník Ivan Bela. Boli ste štyria. Okrem vás, Michal Fulier, Miroslav Grošaft a Martin Babiak. Tým trom povedali, že poletia na budúce? V podstate... Štyria sme šli do Moskvy s tým, že bolo už vopred jasné, že len dvoch z nás môžu vybrať, ktorí budú pokračovať v príprave, pretože automaticky sa pripravujú paralelne dve posádky, hlavná a záložná. Je to z toho dôvodu, že v prípade, že by sa v tom prípravnom procese niečo stalo s niektorým príslušníkom hlavnej posádky, aby nemusel byť zrušený let, pretože to sa plánuje ďaleko dopredu, tak sa plánuje príprave paralelne záložná posádka, ktorá okamžite je schopná zastúpiť ich miesto a uskutočniť daný ten let v plnom rozsahu. Takže boli sme štyria, ale vedeli sme, že poletíme dvaja. Dvaja sa už v Moskve dozvedeli, že bohužiaľ, že nebudú môcť pokračovať, a o tom, kto z nás dvoch, či ja alebo Michal Fulier poletí, sa rozhodlo v podstate zhruba po pol roku prípravy, kedy už bolo treba od tej základnej teoretickej všeobecnej časti prípravy prejsť na praktickú prípravu v zostave posádok. Bolo treba rozhodnúť, kto z nás bude začlenený do posádky číslo 1, ktorá je určená na let, a kto z nás bude začlenený do posádky číslo 2. Ale ani to však neznamenalo, že ten, ktorý bol v posádke číslo 1, poletí, pretože posledné rozhodnutie je zhruba 48 hodín pred letom, kedy zasadá štátna komisia, ktorá definitívne rozhodne, že áno, poletí hlavná posádka alebo poletí záložná posádka. Takže ani to prvotné rozhodnutie po pol roku, bolo to pozbudzujúce, bolo to zavezujúce, ale na druhej strane to ešte nič neriešilo. Čítal som rozhovor s Michalom Fulierom a on tam trošku zatrpknuto hovorí, že to bolo politické rozhodnutie. Boli nejaké kritériá jasné, na základe ktorých ste vy boli lepší? Nie, naša príprava prebiehala paralelne u obidvoch. Zo začiatku sme sa pripravili spoločne v tej teoretickej časti a potom, ako som povedal, sme sa pripravili v tých posádkach. Či sa týka zdravotných prehliadok, či sa týka vedomostných kritérií, či sa týka praktických skúseností, telocviku, po všetkých oblastiach sme boli absolútne rovnako hodnotení. Čo sa týka toho, že čo rozhodlo o tom, kto bude v posádke číslo 1 a v posádke číslo 2, to sa nám nepodarilo do dnešnej doby zistiť, pretože prišiel nám to oznámiť vtedajší štátny tajomník ministerstva obrany, pán Gajdoš, ktorý povedal, že vláda zasadala, diskusia bola náročná, diskusia bola dlhá a na základe rozhodnutia bolo rozhodnuté tak, ako bolo rozhodnuté. Keď sme sa pýtali, že čo o tom rozhodlo, tak v podstate on povedal, to vás nemusí zaujímať, možno, že časom, niekedy, keď bude nejaká premlčaná doba alebo niečo, že sa to dozviete. To je, to je zaujímavá téma. Do dnešnej doby sa nám nepodarilo zistiť, na základe čoho bolo takto rozhodnuté. Pretože vrajím, absolútne všetky výsledky sme mali rovnaké. Tam bol jediný rozdiel v hodnosti a vo veku, ale to tu nehrá rolu. Nedávno vyšla knižka Kolumbove vesmíru, ktorá sa zaoberá dejinami sovietskej kozmonautiky. A tam je informácia, že medzi Gagarinom a Titovom tiež nebol žiaden výkonnostný rozdiel, ale že niekto povedal, že Titov, že čo to je za čudné meno, a že pozrite sa na ňo, lebo Gagarin bol ten s oválnou rúskou tvárou, taký úprimný chlapec, a Titov bol taký nejaký počerný, taký nie celkom ruský, takže aj toto tam zohralo, ale viete, u vás tie mená Fulier, Bela, to tiež nie sú nejaké zločovské. Áno. Ale ten pocit, keď vám to oznámili, bol víťazný, alebo vám bolo trošku ľúto, že ten kamarát zostane dole? Ten pocit bol zmiešaný. Na jednej strane, ako som povedal, bolo to obrovská radosť, pretože to bol krôčik zase bližšie k tomu uskutočneniu toho sna, toho, kvôli čomu som tam prišiel, ale na druhej strane, ako som vám povedal, ešte nič nebolo rozhodnuté. Zároveň ten pocit bol trošku tlmený tým, že si človek uvedomil, že a už je to tu. V podstate celá tá zodpovednosť je teraz na tebe. Na teba bude pozerať celá tá krajina, proste s otázkou v očiach, či splníš tie úlohy, ktoré sa od teba očakávajú, alebo nesplníš.
keď sme boli chlapci, tak so zatajným dychom sme čítali Verneho román Cesta na mesiac. A čo nás najviac šokovalo, bolo, ako sa vznášali v bezváhovom stave. To je taký veľký chlapčenský mýtus. A vy ste to naozaj zažili. Aký je bezváhový stav? Už nástup tohto bezváhového stavu je veľmi šokujúci a prekvapujúci, pretože nastáva zlomku sekundy. V podstate tá raketa pri štarte vás tlačí do kresla silou asi zhruba 3,5 G. A v podstate, keď dohorí posledný stupeň tej nosnej rakety, tretí stupeň, tak sa ozve obrovská rana a to ako pyropatróny odstrelia ten posledný stupeň. A vtedy tá obrovská sila, ktorá vás tlačí a ktorá vás vezie na tú obežnú dráhu a rozbieha vás na tú obrovskú rýchlosť, zrazu zlomku sekundy skončí. To telo, jak je stlačené, jak loptička v tých kreslách, tak vlastnou pružnosťou má snahu vystreliť z toho kresla. Takže v priebehu zlomku sekundy sa ozvala rana a všetkým trom nám vystrelí dopredu ruky, lebo sme mali pocit, že nás to vystrelí na prístrojovú dosku. V tom istom zlomku sekundy v podstate má človek pocit, že sa otočí dole hlavou, pretože tá sila, ktorá odkrvovala, v podstate pôsobila na odkrvovanie mozgu, tlačila tú krv do dolnej časti, tak v podstate tá krv vystrelila hore do hlavy a človek mal zlomku sekundy pocit, že tá raketa sa otočila dole hlavou. A sa stráti hore dole vpravo vľavo? Takže všetko sa začne vznášať a človek začne mať taký pocit v podstate, ako keby bol pohodený do vzduchoprázdna, nepôsobí na neho okrem tých popruch, ktoré ho držia v krese, žiadna sila. Takže ten nástup toho bezváhového stavu je taký dosť šokový a potom aj samotný ten bezváhový stav je dosť náročný, hlavne zo začiatku, pretože organizmus sa dostane do podmienok, ktoré nepozná a zápasí s tým veľmi zložito a dochádza pomerne k drastickým zmenám v organizme, pretože sa musí prispôsobiť podmienkam, ktoré nepozná. Táto adaptácia je rôzne. Bolí to? Samozrejme bolí to. V prvé 3-4 dní sú obrovské bolesti hlavy, čo je spôsobené prerozdeleným tekutín v organizme, pretože prebytočná tekutina, ktorá je v organizme asi 70%, sa tlačí do hornej časti, bolí hlava, je to vidieť môžete aj vizuálne. Môžete si šupnúť nejaký liek tam? Alebo na to sú predpisy? Bežne sa používajú aj lieky na zmiernenie dôsledkov týchto adaptačných procesov. Jedine u mňa bola výnimka, to, že ja som to nemohol spraviť, pretože jeden z vedeckých experimentov bol zameraný práve na výskum reakcií organizmu a jeho odolnosť, hlavne v tej najťažšej fázi, to znamená v tej adaptačnej fázi. Ako náhle by som si dal nejaké lieky, tak by mohli byť tieto výsledky skreslené. Takže ja som si to musel odtrpieť. Zobrali ste si so sebou do vesmíru aj pátos? Mali ste chuť niečo tak zarecitovať, alebo slzy v očiach, alebo niečo odkazať, povedať niečo také malý krok pre človeka, veľký pre ľudstvo? Alebo ste to brali pracovne? Bral som to viac menej pracovne, pretože celá moja pozornosť... Pátos ste nechali na zemi? Celá moja pozornosť bola sústredená na to, hlavne aby som splnil úlohy, ktoré boli položené pred letom, pretože by bolo asi nefér, keby som sa sústredoval na pátosy a nejaké silné reči a práca by zostala nedotknutá. Mojím pátosom bola moja práca, ktorá v podstate hovorila za mňa. Zobrali ste si hore talizman? Každý kozmonaut má právo vyviesť si so sebou asi 1,5 kg súkromných vecí. Súčasťou týchto súkromných vecí bol samozrejme aj talizman. Bol to malý plyšový psík, ktorého som dostal od svojej rodiny. Boli tam fotografie rodiny, priateľov, známych. Bola tam vlajka môjho bojového útvaru, odkiaľ som vyšiel, leteckej základne kuchyňa. Bola tam štátna vlajka, boli tam nejaké malé vlajky, upomienkové predmety pre kolegov kozmonautov. S tým, že v podstate takmer všetko sa mi podarilo vrátiť domov. Všetky veci sú tam, kde majú byť. V podstate vlajka útvaru má svoje čestné miesto v kuchyni s podpismi a s pečiatkami kozmonautov. Jediná vec, ktorá mi chýba, je ten psík, ten talizman, ktorého som poskytol aj s inými vecami na výstavu, ktorá bola k môjmu letu usporiadaná na ministerstve obrany a psík sa stratil. Nehovorím. Niekto ho ukradol. Môj kamarát Spiešťan hovoril raz o svojej manželke, že sa tak rozrušila, že začala dýchať a chrčať, ja keď na Bajkonure očúvajú kozmonauta, ktorý je v taškostiach. Počúvajú vás tam dole z toho Bajkonuru? Všetko je odpočúvané, ste celý čas monitorovaní? Nie. Nie je tam miesto, kde si môžete pošuškať nejaké aspoň vtip?
Samozrejme, človek je napojený na prístroje, ktoré snímajú aj jeho telesné hodnoty, to znamená tep srdca, dýchovú frekvenciu, tlak krvi a podobne, ale je to len v tej najdynamickejšej fáze letu, to znamená na štarte. Nie je nepretržité spojenie orbitálneho komplexu, pretože využíva sa tam na spojenie buď spojenie cez satelit, alebo spojenie prostredníctvom radiovysielačiek, ktoré fungujú len v priamom spojení. My, keď sme lietali na stanici Mir, tak spojenie bolo raz za hodinu a pol, to znamená, ako trval ten oblet, tak vždycky, keď sme prileteli nad Rusko, keď sme predlietali nad Ruskom a boli sme v priamom spojení s nejakou pozemnou rádiovou stanicou, ktorá bola schopná sa s nami spojiť. A to spojenie trvalo od niekoľkých minút, to bolo najdlhšie, a po niekoľko sekúnd, kedy len základné informácie sa odoslali na Zem, základné parametre stanice, zloženie vzduchu, tlak vzduchu, či nie sú proste nejaké životu nebezpečné situácie a podobne. Takže kozmonauti tam majú takmer absolútne súkromie. Blíži sa okrúhle 10. výročie vášho letu do kozmu. Slova kozme, to je veľká vec. Predpokladám, že vyjdú pamätné medaily, že budú veľké oslavy, pozvete hosti. Ako je to zorganizované? Tak bohužiaľ nie je to až taká pravda, pretože ja ako súkromná osoba by som ich relatívne pozvať mohol, ale nemalo by to ten patričný cvenk, ako by to malo bať. Ja som očakával, že keďže to bola štátna úloha, že niekto z najvyšších predstaviteľov si spomenie na to, že sa nám blíži 10. výročie toho kozmického letu a že za tých 10 rokov tu ani jeden z tých kozmonautov, ktorí sa na tom kozmickom lete podielali, či už naše záložné posádky, alebo 4 ruskí kozmonauti, ktorými som letel, alebo francúzskí kozmonauti, neboli tu, aby sa im niekto oficiálne nejak poďakoval za to, že pred tými 10. rokmi pomohli mne, pomohli Slovensku sa v podstate, ako sa to používa často to slovo, zviditeľniť a ukázať celému svetu, že niekde v strede Európy vznikol v podstate vznikol maličký štát, ktorý i napriek svojej malej rozlohe, malému počtu obyvateľov je na dostatočne vysokej úrovni, či už technickej, vzdelanostnej, odbornej, politickej, že bol schopný vyslať svojho človeka do vesmíru. Zatiaľ nemám informácie, že by sa niečo také pripravovalo. Ešte trošku spadli medzi politické garnitúry. Však, že ten let, to bol svojím spôsobom splatenie, alebo splatená časť dlhu Sovietskeho zväzu a Ruska voči nám. Dohodlo sa to za Mečiara. Odleteli ste potom za inej garnitúry. Takže trošku sa tak zdráhajú jedni aj druhí, čo je smiešne, čo je na Slovensku neuveriteľné. Na prvých stránkach bulvárov a všade sú ľudia, ktorí zmiznú za pár dní. A postupne sa vlastne na to aj zabudne, že sa tu stala takáto vec, že tu máme takéhoto človeka. Neviete to trošku sám oživiť, lebo musíte si to zmanéžovať. Toto ja si nedovolím posudzovať, to musí hodnotiť iný. Mne sa to zdalo také proti srsti ísť za niekým a prosiť, prosím vás, ja mám 10. výročie letu, no nespravíte mi nejakú oslavu alebo niečo. V podstate, keď si to druhý neuvedomili, že by sa patrilo tým ľuďom poďakovať, aspoň keďže už je takéto okrúhle výročie, keď doteraz sa na to nenašiel čas, tak v podstate ja nemám na to ani páky, ani prostriedky, aby som také niečo mohol. Tak ale aspoň doma si otvoríte šampus? Tak samozrejme, určite doma si to pripomenieme v kruhu rodiny alebo v kruhu blízkych. Ozývajú sa mass media, ozývajú sa ľudia, verejnosť v podstate nezabúda. Tí sú neustále v kontakte, mám denne desiatky telefonátov alebo desiatky dopisov, kde ma žiadajú o stretnutie, o besedy, o prednášky, či už pre školy alebo rôzne inštitúcie, organizácie. Takže bežní ľudia nezabúdajú. Že to je dôležitejšie ako nejaká oficiálna medaila. Kedy ste sa posledný raz večer poďme pozreli na oblohu na hviezdy? V podstate ja nikdy nevyjdem von, či už na balkón alebo na ulicu, bez toho, že by môj zrak nespočinul na oblohe. Nie len kvôli tomu, že tie hviezdy sú nádherné a v podstate človek tak trošku tým svojim pohľadom sa snaží dostať niekde do nekonečna, ale hľadám tam aj tých svojich kolegov, partnerov, ktorí tam nepretržite lietajú, či niekde neuvidím bodku svietiacu, ktorá sa šinie oblohou, tá v podstate tak trošku vo vnútri to zamrazí, respektíve zašteklí, keď si človek spomenie, že aj ja som tam niekedy bol. Ďakujem, že ste prišli do štúdia. Mojím dnešným hosťom bol prvý slovenský kozmonaut, plukovník Ivan Bela. Ďakujem pekne.